veci, toto kreslo je tvoje. A táto žena, úžasná, si myslím, že milujeme všetci Marinu, lebo ide z nej úžasná energia, dodáva na ňu všetkým a výrazne mladším. Inak myslím, že v tvojej prítomnosti sa skoro o každom v tejto miestnosti dá povedať, že sa cíti mlado pri tebe. Ale je to možno aj vďaka tomu, že naozaj ty si totálne pozitívny človek. Tak nám povedz, prosím ťa, ako si sa ty dostala k divadlu, lebo veľa o Marine vieme, ale veľa najmä nevieme. Ako som sa tam dostala? Divadlo. Tak divadlo som hrala v školské, proste také čáro. Rada som recitovala, vlastne mala som rada poéziu. Po slovensky či po záhoracky? Po slovensky. To som, po slovensky. V čároch, lebo keď išli ženy z lítaní v nedeľu, však po obiede, no takže som si na toto stala na schodky v škole a proste, keďže som nemohla byť ministrant, takže, takže som im potom zarecitovala nejakú básničku a oni mi zatleskali a tak. Takže takto. Potom som ako dievčatko chodievala do Bratislavy za mojou tetou, ktorá sa volala tiež Marina. Ona bola tu domovnička na Vajmorskej a robila ešte v divadle uvádzačku v historickej budove a mala na starosti prvé poschodie a tam bola prezidentská lóža. Takže ja som prvé predstavenie videla z prezidentskej lóže. A to si mala koľko rokov? Asi koľko rokov si mala vtedy? To som mala tak 12-13. Tak jak počítam, to bolo za slovenského štátu? Za slovenského štátu. A ty si tam sedala Jožkovi Tisovi na kolena? Nie, alebo nie, no však pán Tiso nechodili každý deň do obyvadla. A čo si robila ako 14-15 ročná v Bratislave? Si chodila do divadla, alebo? Nie, ja som chodievala k tej tetke Marine, ale ja som začínala už pracovať, bola som pracujúca ako 14-ročná, keď som vychodila Meštianku, tak som si kúpila listok do Bratislavy a som si povedala, idem si hľadať zamestnanie. Pre nás bolo 5 detí, 4 sestry a 1 brat, tak som si povedala, idem hľadať zamestnanie. Tak som išla od štácie a prišla som po cez Firšnál som prešla a tam bol obchod, kde je teraz taký ten veľký dom proti novej scéne postavený. Taký veľký barák. No a tam bolo holictvo. Áno, bolo holictvo a kaderníctvo a tam bolo, že prijímajú učnice na kaderníctvo. Ja som povedala, tak tam idem, ja budem tie krásne dámy strihať a proste ako kolmovať, lebo moja mama v čároch kolmovala. Ona proste bola seriačka, ale proste kolmovala, keď išli na príjmanie alebo na birmovku, tak s týmto tak si hovorím, je, tak idem. No, takže oni ma prijali, ale tam som chodila len strašne málo, pretože oni ma nedali kulmovať tie krásne panie, ale dali mi metlo, ale ja som stále len zametala chodby. Ty si vyrastala na chopoch teda. Áno, takže potom som išla o ulicu ďalej a to som prišla na Šendorsku, teda obchodu. Áno, a tam bolo Prvodev sa to volalo a predávali tam šaty z Prvodevu, prostejovský obchod to bol. Také krásne dámske veci boli, hovorím, Ježiša, tam je, ja idem za tú predavačku, zasa budem s tými krásnymi dámami sa poznať. No a ja som tam prišla a ja som každý deň cestovala s čarou, pretože o 4. som stávala, lebo som išla do Kutov na štáciu, piešky, 5 km, no a cez dvor, takže a osobákom, takže o 8 som bola v Bratislave, tak som prišla a oni mi dali, však som mala aj 40 kg, a oni mi dali takú tyčku, a čo tie páne rozhádzali, ja som to musela potom dávať na tom háku hore. A potom som si povedala, Ježiši, tak nie, ja som povedala také tej mojej kolegyne, ďalšej učnici, ktorá bola zo Šenkvic, že ty, Helo, víš čo, tak ve vlaku chodza taký, čo majú tie glotové rukávy, že to sú úradníci. A, tak
tak, ja by som chcela byť tiež taká úradnička, keby sa sedela tak vícej. Tak som išla po Riga pasáž a tam oproti bolo na vrátach napísané, teda takých železných, že tekla a papiernický a kartonážny priemysel z Kalica, tekla sa to volalo. A že tam prijímajú úradničky. Tak som teda išla tam, aj s tou mojou kolegyňou sme tam išli a prihlásili a hovorili, a viete tesnopis? A ja som z Mešťanky vedela svoje meno podpísať Mária Královičová. To bolo jediné, čo som si... Čo si sa naučila na Mešťanke. Takže potom povedal vedúci, takže dajte dievčatám proste notes a dajte mi nejaký diktát. No tak ja som písala, hovorím, viete tesnopis, no a hovorím, samozrejme, ja som nikdy v živote nepovedala, že niečo neviem. Sretná Nesi, potom bola moja kolegyňa, mi dala ceruzku, aj tej Hele, a teraz diktovala, ja som písala Mária Královičová, Mária, Ria, Má, Lovičová, Krá, a proste popísala som ten celý papier takto, a bola som prijatá. Čierne konia, čierne výchre dva, kráčajú so mnou poľom. Nechcú vôbec piť a pohrdajú ovsom. Či slobody má tak málo, či ma peklo zavolalo, že tu lietam. To som zažíva proste ako tam v tom úrade. To sme utekali vždycky pod hrad do toho tunelu. Do tunelu, áno. Do tunelu, tam sa zoznámili naši rodičia. Mám tu aj sestru, to dosvedčí. No, takže... tak a čítala som noviny a tam bolo, že prijímajú hercov a herečky. Bolo po vojne, 45. však maj. No a čítala, že hercov a herečky, lebo sa tie... To som ja ešte nevedela, že Košica a Nitra bolo divadlo a proste ako tak ja zároveň to národne z prezidentskej poznal. No takže som sa prihlásila, tak som išla na ten konkurs. Ráno som si včera, nikomu som nepovedala, že idem za herečku. Som povedala, však keď ma neprijmujú, však ja včera to nikto nebudem vedieť, ja sa nebudem chváliť, že ma neprijali. No, takže som celú noc spala na natáčkach, ja som mala také copy veľké, a takže som na natáčkach spala celú noc, nevyspatá som bola, ale hovorím, že také herečky bol sami nagulmované, ne? No a takže proste som prišla, ale ja som išla do kútu cez bor, cez borinky a bola rosa a ja zrazu som, tak som si zapriedla v kútok na štácii zasa copy a zase som len prišla do Národného divadla, som prišla. Bola som 33. bolo nás tam asi 100 už, oni rozprávali také, čo už boli niekde v divadle, v Nitre alebo tak a rozprávali tak múdro o Shakespeareovi, ja som ani nevedela, kto to je. No ale bola som 33. a tak som išla, recitovala som. A rozprával som, však som ešte nevedela dobre celkom po slovensky. No, takže, tak a povedali, dobre, skúčala som tamto. Potom som sa dozvedela, že to bol bagár. A že áno, my vám máme vedieť. Ja hovorím, ale ja tam mám ešte vlastnú prácu. Že áno. Tak oni sa už predtým smiali, keď som aj recitovala aj toto. A ja som zrazu som si napísala, že Anička vyšíva, mamička varí, táto číta noviny, pes šteká, Dunčo. A teraz zrazu príde pešu poštár a prinesie list Aničke. A proste ja som otvorila, som proste tá Anička otvorí, to som všetko aj rozprávala. Anička otvorí a hovorí, hurá, prijali ma do divadla! Mon manège à moi, c'est toi. Je suis toujours à la fête. Tant tu me tiens dans tes bras.
terajšie časy taká, prepáč, trošku taká voľnomyšlienkárka, lebo pokiaľ viem, tak ty si už mala aj pani Janku, aj Mira, syna. A neboli ste ani zosobať. Ty sa nechcela. Ja som sa nechcela rozvádzať, lebo sa každý rozvádzal a také šerbe na seba hádzali ľudia, čo sa milovali a plodili deti. Tak mňa to tak štvalo, že a načo? A keď ja sa odmilujem a prestanem a ptať, to ktej teraz pôjdem pred nejakého notára alebo nejakého susu, čo ma tam budú. Zas budeme vylievať na sebe toto. Mne sa to nepáčilo, tak som nechcela proste. No dobrá, nakoniec si... Lebo som sa nechcela rozvádzať, tak som sa nechcela vydávať. Ale... Tak to je logické, no samozrejme. A potom... Prosím, nežente sa to. A potom boli dve deti a tak... No a Procházka im dal meno teda, včak by inakšie povedali, že čo som spravila, však by to bolo škaredé, slobodná matka. No ale prepáč, ale ako to brali v Čároch, že Čár je konzervatívna katolická dedina a tam Marina dve deti a nevydatá? Áno, to tak ja si uvedomujem, že pre mami to muselo byť strašné, že Marka sa sklela. No, že tak to muselo byť, to som si neuvedomila, že to rodičom robím strašne zle proste. No, ale nič mi nikdy nič nevyčítali, takže, ale myslím, na svoje detstvo mám úžasné spomienky, to si nedá zohrať, pretože som mala fantastických rodičov, pretože ma naučili pracovať, byť vytrvalá a proste ako tak. Pretože ja viem dojiť, ja viem sečku rezať, ja viem proste sviniam nasekať a všetko viem. A volala som sa Královičová a narodila som sa ako otrok. Z teba ide, myslím, že na to sa všetci zhodneme, neuveriteľná energia. No. Čím to je, to máš dané? Ty si nejaké médium, ktoré prijíma nejakú energiu odniekala, alebo to máte v génoch, tvoji súrodenci ešte žijú všetci? Áno, to sme 4 sestry a jeden brat. Pred rokom som išla, som povedala, jej, idem najmladšej sestre, divadle som povedala, najmladšej sestre, ideme oslavovať ma narodeniny. Ja si išla, koľko rokov má? No 80. A rodičia majú koľko? Otec 138 a mama má koľko? Otecko, starenka, zomreli mali 91, moja mama mala 92 a tata mieli 84. Takže, a čím si to teraz vážne? Čím si to? Čak, niečo tam ja myslím, že sa zahora, tak z toho zela. Zela. A potom mama, keď mňa porodili, nemali mlieka, mieli 19 roku. No a nemieli mlieko, tak mi dávali kozy. V Čároch už vtedy viedeli, že je to všetko zdravé. Tak kozy mlieko. Ale tvoj, myslím si, ja som ťa nevidel, vážne, ja som ťa nevidel, samozrejme okrem divadelných roli, ale ja som ťa nevidel vážnu, zachmúrenú. Ty máš vôbec v živote nejaké situácie, keď tak nejak vnútorne prežívaš nejaké silné emócie, čo ťa trápia, nedávaš to najavo, alebo nechceš nič zatiaľať okolie? Človek si aj poplčí, ale vieš, vo mne je toľko žien, proste stovky a stovky, a každá mi niečo dala. Ja som jej dala, ale proste tá postava, s ktorou sa musím proste trápiť tie dva mesiace, než ju naštudujeme, takže ju mám prečítanú. A takže ja si myslím, že človek úsmevom dosiahne viacej ako rečami. Pričože ja Manon? Tak veľmi šťastná som. Pričože ja Manon sa páčim všetkým? V čom? Čo to má všetko značiť? Veď mne sa páči. Len jeden. Som Manon Blesko. Rodičia poslali ma sem, aby som navštívila sestru Františku a pokľaknúc na zem jej riekla, že ísť sem za Mnišku. Mám preto málo času. Môj čas je skúpy. Lebo dnes večer do kláštora vstúpim. Tu me fais tourner la tête, mon manège à moi c'est toi, je suis toujours à la fête, quand tu me tiens dans tes bras, aïe, je ferai le tour du monde, ça ne tournerait pas plus que ça, la terre n'est pas assez ronde,
na jednu fotku s týmito dvoma krásnymi ženami.